Dovolte mi, aby som konečne na pódium zavolal cteného hostia, muža tejto hodiny a legendu slovenského humoru Andyho Krausa. Ja si myslím, že z Tomáša Hudáka by bol vynikajúci admin Zomri. Z dvoch dôvodov. Poprvé, že by tam zostal iba naozaj kvalitný humor a po druhé, ak už si nejaká hlava zaslúži nosiť tašku. Ja si ho veľmi vážim. Je to veľmi poctivý človek, ktorý keď príde na stretnutie, od momentu ako príde, začne si všetko zapisovať. Až neskôr som zistil, že on si zapisuje to, čo si pamätá z predošlého stretnutia. Je to okrem iného aj scenárista, ktorého oči hovoria za všetko, ale väčšinou hovoria, zľutuj sa, dajme ešte 2 dní. Je to muž, ktorým ja mám veľmi intenzívny pracovný vzťah, pretože robíme skúšku Siren. Nepýtajte sa nás, že prečo tento názov prišiel, lebo názov vymýšľaš, kdy je najhoršie, konec koncov, uragan, hurikán a tak ďalej. Čiže my máme skúšku Siren. Vídam sa s ním v niektorých dňoch oveľa častejšie ako so svojou ženou, ale na rozdiel od mojej ženy mám k nemu akože čistý vzťah, hej, nekomplikovanú emociu, ja ho proste neznášam. Ešte ženu sem tam ešte mám rád. Takže dámy a páni, prosím, veľkým potleskom privítajte ďalšieho roastera, Tomáša Hudáka. Dámy a páni, Andy Kraus. Asi najznámejší fejkový Maďar na Slovensku. Ale treba jedným dýchom dodať, že pre slovensko-maďarské vzťahy naozaj neurobil nikto viac ako práve on. Andymu Krausovi sa totiž podarilo vytvoriť v postave Lásla Komároma ikonický predobraz rozkošného a šarmantného Maďara, ktorý celý čas drží charakter. Teda úplný opak Bélu Bugára. Andyho Krausa si budú diváci asi už navždy spájať so seriálom Susedia. Obľúbili si ho v ňom a trochu s ním aj súcitili, veď komu by nebolo ľúto človeka, ktorý má za suseda Petra Marcina. Kritici seriálu často vyčítali práve Krausovi, že vo svojej postave zbytočne preháňa a nadmerným mrzačením slovosledu v dialogoch robí z Maďarov také jazykové karikatúry. Táto kritika úplne utichla po zvolení Andreja Danka za šéfa parlamentu. Niektorí sa Krausovi dokonca dodatočne ospravedlnili. Sitcom Susedia bol jedným z prvých u nás, ktorý začal podhrávať repliky postav umelým smiechom. Seriál sa tak nebadane natiahol o celých 5 minút. A to je z dnešného pohľadu veľká vec. Keby ste totiž umelé smiechy vystrihli z neskoro večer, prídete o dobrých 15. Andy inklinoval k herectvu a humoru už od detstva. Narodil sa v Bojniciach. V meste, kde sa dali robiť len dve veci. Chodiť do zoo a chodiť do zoo. V meste, ktorom skončíte, keď sa chcete paradoxne vyhnúť najväčšej diere, Prievidzi. A nakoniec v meste, ktoré akoby bolo zakliaté na úspešných ľudí v showbiznise, schopných sa výraznejšie presadiť aj v Bratislave. Za všetky príklady stačí spomenúť jeden. Juraj Mokrý. Ten mal len raz v živote najsledovanejší program v krajine. Volal sa Rozchod s Didy Mórovou. Aj preto Bojničania vkladali do Andyho veľké nádeje. Už jeho prvé filmy však rodákov trochu vystrašili. Polovička si myslela, že si ich vymyslel a druhá, že skončil príporne. A ja sa nečudujem, len si zoberte tie názvy. Kamarátka Šuška. Najstarší zo všetkých vrabcov. Či princezna v ježovej koži. Andy sa ale myhol aj v kinohite.
Disco Příběh. Aby ste pochopili, akú veľkú postavu tam hral, tak v rodných bojniciach pred filmom uvádzali upozornenie, aby diváci počas filmu nežmurkali, pretože by práve mohli prísť o jeho scénu. Osudovým a zlomovým v jeho kariére sa však stalo až stretnutie s Petrom Marcinom. Ten bol na VŠMU o ročník nižšie. Ako sa títo dvaja dali dokopy, nevie nik. Legenda hovorí, že si ho Andy Kraus vytiahol ako najmenšiu zápalku pri výbere spolubývajúcich na hereckom zájazde. Peter Marcin zase tvrdí, že Andy ho očaril svojim zmyslom pre humor. Nikdy som nebol veľmi na legendy, ale dnes som ochotný pripustiť výnimku. Ich kabaretný program z roku 2001 dostal názov Uragán, neskôr Hurikán. Tí, čo čakali, že ich to doslova odfúkne od obrazovky, sa nemýlili. Niektorých to dokonca zavialo naspäť ku knihám. A našli sa aj takí, čo potom to už televízor nezapli nikdy. Napríklad taký Vincent Šikula, ktorý v tom roku zomrel. Ale aby sme boli féroví, Uragán bol počas svojho vysielania najsledovanejšou televíznou reláciou na trhu. A ja tomu rozumiem. Veď kde inde ste v tom čase ešte mohli vidieť dvojicu, ktorej jeden, aby vyzeral ako chlap, si musel fúzi dolepiť a druhý, aby vyzeral ako žena, si ich paradoxne musel nechať. Naposledy boli takou dvojicou Lelkeš a Sisa Sklouska. Krauza Marcin však boli fenomén. Mohli ste ich milovať, mohli ste ich neznášať, ale boli tu a určovali trendy. Keď Andy Kraus pred dvomi rokmi presne povedal, že susedia boli poctiví a prepracovaný humor, pán Tarej preradila CDčka Kuliho do sekcie opera. Keď Peter Marcin nazval svoje neskoro večer Late Night Show, minister Gajdor si dovolil pri našich štyroch migoch použiť slovo armáda. Ale vážne, Andy Kraus je bez pochyby televízny priekopník. Najprv stál pri zrode prvého sitcomu a potom aj prvého denného seriálu. Panelák bol ako dar z nebies pre architektov. Po prvýkrát sa totiž pri vyslovení tohto slova nebohovalo v prvom rade na nich. Panelák bol seriál, v ktorom hral asi každý, kto práve nemal kde hrať. V posledných dieloch tam už bol naozaj hocikto. Dokonca aj Juraj Mokrý tam bol. 7 rokov ste písali tento seriál. Kurník Šopa Robert Fico nevydržal v jednom byte tak dlho. Ešte aj Brad Pitt dokázal vtesnať 7 rokov do 130 minút. 7 rokov. To sa pokojne mohlo volať jeden deň v živote z Denny Studenkovej. Ja sa nečudujem, že keď to skončilo, všetky ďalšie projekty išli do kajlu. Vy ste sa podľa mňa na tom seriáli vypísali, ale že na totálku. Lebo len si vezmime vaše ďalšie projekty. Dvojičky. Prepadák. Niekde ste povedali, že na papieri vyzerali veľmi fajn. To hovorila aj Lobotka o sestrách Nízlových. No a ďalšie seriály už vystihovali priliehavo len ich názvy. Keby bolo keby. A nakoniec najpríznačnejšie dovidenia, stará mama. Tak pekne ste to mali namierené do tvorivého dôchodku. Tak na čo, preboha, na čo ste po 10 rokoch znovu oživili susedov? Aby sa ukázalo, že Vicky Ráková sa ani za 10 rokov nenaučila poriadne po slovensky.
alebo že s Marcinom aj po tých rokoch furt vyzeráte lepšie ako Lelke Šovci. Jediné, čo som sa o nových susedoch z novín dozvedel, bolo, že máte na rukách vytetované mená svojich dvoch detí. A jediné, čo bulvár zaujímalo, bolo či a kde si dáte vytetovať meno ďalšieho vášho potomka. Ale taký je dnes svet. To je ako keď zomrie God, ale všetci riešia, prečo mu na pohrebe nebola Čaputová. Ja vám poviem prečo. Lebo si nestihla prefarbiť strieborné vlasy. A teraz vážne. Andy Kraus dokázal, že humor a sranda sa dá robiť dobre, aj keď robíte pre masy. Dokázal prinášať radosť a smiech do 100 000 obývačiek pravidelne a konzistentne, bez toho, aby si znižoval nároky na samého seba alebo na diváka. Vedel nájsť srandu aj tam, kam sa mnohí iní báli zájsť. Bol vizionárom správny čas a otvoril cestu televíznej zabave v časoch, keď si nikto nevedel ani len predstaviť, že by sa u nás dal robiť dobrý sitcom alebo dobrý denný seriál. Viete, málo kto si dnes uvedomuje, koľko príležitostí na učenie to bolo pre hercov, scenáristov, kameramanov, zvukárov, produkčných, proste štáb ľudí, ktorí predtým takéto veci nemal kde robiť a nemal ich ako robiť. Som rád, že to vtedy skúsil a chcem povedať z tohto miesta, že pre mňa bol Twister a Uragán naozaj školou, na ktorej sme sa učili všetci v tom čase. Básničky, pesničky a povedzme si aj, že herecké kreácie, ktoré ste dokázali s Petrom Marcinom vykúzliť a dovolíme si povedať na počkanie, sa v niekoľkých generáciách odtedy objavujú v krčmových hláškach, vo veciach, ktoré si my medzi sebou vravíme ako odkazy pri našej scenaristickej práci. A preto som veľmi rád, že dnes večer sa kruh uzatvára a ja si môžem podať ruku s človekom, ktorý ma pravidelne večer vítaval pri televíznych obrazovkách. Ďakujem pekne. Andy Kraus!